štvrtý vylúčený v danom dnešnom stretnutí, tretia presilovka Spojených štátov. A šanca na vyrovnávajúci gol, samozrejme nemôže tam chýbať kapitán Jack Johnson na modrej čiare. Takisto je tam Okposo a je to gól. Takže rovnako ako Dáni, aj Američania využívajú presilovku na vyrovnávajúci gól. Stačilo im na to 26 sekúnd. Kapituloval už aj Patrick Galbraith. Tu je strelec gólu, Kane Gendel. Obranca Phoenixu Coyotes, 23-ročný hokejista, ktorý na obrancu má veľké útočné chúťky a teraz si nakorčuľoval do perfektnej streleckej pozície. Okposo ho perfektne videl. A Kane Gendel vyrovnal na 1-1. A znovu je všetko otvorené v tomto súboji.